Hrala v priestoroch základnej školy. Útočníci sa chceli dostať dovnútra za každú cenu. Partia mladých ľudí sa vracala z firemnej akcie. Pred ubytovňou sa stretli s miestnymi Rómami. Tí na nich najskôr zaútočili slovne, neskôr sa strhla bitka. Niečo evidentne vadilo na nás, tak sa do nás proste pustili. Sme sa tam s nimi pobili v miestnosti. Môjho kamaráta mlátil na zemi, chcel proste úplne doraziť. Po bitke Rómovia odišli. Mladých ľudí však to najhoršie ešte len čakalo. O pár minút sa útočníci vrátili naspäť. Dobíjali sa dovnútra, úplne boli vyšinutí. Zabijeme vás. Potom si došli, teda aj niekto videl motorovú pílu, že vytasili tí, čo rozbili dvere. Keď zdemolovali aj druhé dvere, ocitli sa vo vnútri. Ľudia, ktorí tu boli ubytovaní, vedeli, že je zle. Sa zabarikadovali v jednej miestnosti. Skrine sme dali proste za dver, lebo ich úplne roztlkli. Ak sme držali tie dvere, tak mi medzi prsty prerazili tú hrubu tyč, ona mohla mať priemer asi 2 cm, takže nebola to moc sranda, alebo 3. Dráma trvala pol hodinu, skončila až po príchode polície. Ja som sa normálne pripravovala už na to, že oni tam vtrhnú a ja skrátka už som vedela, že sa hodím na zem a proste som sa zmierila s tým, že ma úplne dorazia z toho tyčo. Policajti na mieste zadržali všetkých útočníkov. Polícia začala trestné stíhanie vo veci pokusu porušovania domovej slobody. Páchateľom hrozí trest odňatia slobody na 1 až 5 rokov. Pre televíziu Joj Pavolče